Detské ihrisko, fitpark, multifunkčné ihrisko pre futbal, tenis, volejbal, hádzanú a basketbal plus atletický sektor. Toto všetko bolo v piatok slávnostne sprístupnené pre žiakov a verejnosť v areáli základnej školy s materskou školou na Komenského ulici. Základná škola s materskou školou na Komenského ulici sa intenzívne venuje športu a odteraz sa plánuje ešte viac. A to aj na novo vybudovanom multifunkčnom ihrisku, ktoré už slúži deťom. Šport k našej škole patrí od jej vzniku. Tak ako som spomínala, ponúkame tie športové triedy od 5. ročníka so zameraním na basketbal a od 1. ročníka sme zaviedli ten nový vyučovací predmet pohybová príprava. A to, že šport patrí našej škole, svedčia aj úspechy detí v tejto oblasti. Tento školský rok naši žiaci chlapci získali titul majstra Slovenskej republiky v basketbale žiakov základných škôl a dievčatá si z tohto podujatia priniesli krásne druhé miesto. Jeden z najmodernejších športových areálov, ktorý má aj veľmi dobrú polohu v našom meste, bude slúžiť všetkým, ktorí majú záujem vymeniť tablety a mobily za pohyb. Do poludnia bude fungovať areál, respektíve bude poskytnutý žiakom a deťom základnej školy a materskej školy a popoludní od tej 16. do 19. hodiny širokej verejnosti. Počas víkendov v čase od 9. hodiny do 19. hodiny aj v čase letných prázdnin. Nachádza sa tu teda multifunkčné ihrisko s umelou trávou s mantinelmi, multifunkčné ihrisko s umelou trávou bez mantinelov, kde je možné teda hrať hádzanú, volejbal, tenis. Nachádza sa tu basketbalové ihrisko s tartanom. Okrem toho je tu možnosť trénovať hod guľov, skok do diaľky, skok do výšky a okrem toho sa tu nachádza detské ihrisko a taktiež ihrisko s rôznymi zariadeniami na posilovanie. Vždy nová doba priniesie aj nové možnosti, takže keď sa stáva nové ihrisko, ktoré je v dnešnej dobe, tak už myslíme možno aj na tie deti, detským ihriskom, aj na občanov, že si môžu prísť aj tu, možno aj posilňovať, nielen zabehať si na bežeckom okruhu. Najlepšie by bolo, keby boli takéto veľké športové areály v každej škole, ale to je finančne veľmi náročné. Celá stavba bola financovaná z prostriedkov mesta Poprad. Realizácia tejto stavby začala odovzdaním staveniska 19.7.2018 a ukončená bola v novembri 2018. Celkové skutočné náklady boli vo výške 346 000 eur. Na ihrisku ešte pribudnú lavičky, odpadkové koše, prístupový chodník, samostatný vstup z ulice Hraničnej, oplotenie medzi areálom a školským areálom, osvetlenie a kamerový systém. To, že máme krásny športový areál, by som týmto chcela vyzvať širokú verejnosť a samozrejme aj našich žiakov a detí, aby sme si to, čo máme krásne, chránili čo najdlhšie, aby sme si tento priestor neničili, aby nám vydržal čo najdlhšie, aby sme mohli ponúkať rôzne podujatia nie len pre našich žiakov, ale aj pre širokú verejnosť. Šport je dôležitý, tak ako umenie, tak ako všetko ostatné je vždy dôležité, lebo je to ďalšia gramotnosť, ktorá je. A je to, toto je ešte o to dôležitejšie, že pomáha udržiavať zdravý životný štýl, pomáha telu a ak je zdravé telo, tak sa dá aj lepšie vzdelávať. V tomto roku ešte mesto plánuje pristúpiť k realizácii multifunkčnej plochy s rôznym športovým využitím na juhu 3 vo vnútrobloku ulice Jarnej. Pripravuje sa aj projektová dokumentácia na detské ihriska a to v rôznych častiach mesta. K ich realizácii by sa však malo pristupovať postupne v ďalších rokoch a taktiež je stále aktuálne aj vybudovanie ľadovej plochy v centre voľného času, ktorá bude počas letných mesiacov slúžiť aj hokejbalistom.